Na začiatku dejín sa Boh prechádzal v tichosti po zemi, ktorá bola pustá. Skôr než čokoľvek povstalo k životu, len jeho duch vanul a jeho slovo tvorilo. Majestátnosť nebies, hlbiny oceánov, pestrosť rastlín a živočíchov. Jeho slovo v neustálom pohybe zhmotňovalo myšlienky a túžby srdca stvoriteľa. Jeho láska sa vylievala a prebúdzala zem k životu. Z neho všetko vychádza a k nemu všetko smeruje. S obrovskou vášňou a láskou Boh tvoril krásu zeme a pripravoval ju na príchod svojich synov a dcér. Tých, ktorých bude naveky milovať. Rozmanitosť stvorenia mala byť završená rozmanitosťou a dokonalosťou jeho detí. Otec svetiel v atmosfére očakávania premýšľal o vlastnostiach a črtách každého jedného z nich. Vkladal do nich talenty a vášne. Tvoril ich výzor, charakter, farbu hlasu a melódiu smiechu. V absolútnej blízkosti a v nepreniknuteľnej hĺbke svojho srdca ho každého jednotlivo utvoril. Vo všetkom do nich vkladal svoj život a svoju lásku. Veď nestvoril nič, čo by nemiloval. V tom predivnom svetle do ticha a pokoja nad každým jedným z nich zaznievalo: Si milovaný. Vedel som, že som milovaný, ale nedôveroval som Bohu, že sa o mňa postará. Vedela som, že som milovaná, ale neverila som, že môžem byť znovu čistá. Vedel som, že som milovaný, ale bál som sa, že nebudem dobrým otcom pre svoje deti. Cítila som sa ako tá, ktorú nikto nikdy nebude milovať.